Mene Otca i Syna i Svätého Ducha. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Lebo Tvoje je kráľovstvo a moc i sláva Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Tak srdečne vás znovu pozdravujem a vítam pri ďalšom našom stretnutí. Je to 32. stretnutie, mám taký dojem dnes, a ani sa mi nechce veriť, že už toľko sme ich spolu absolvovali, ale chvála Bohu za to a chvála Bohu, že vás to neomrzelo, že prejavujete tomu vernosť. Budeme pokračovať v učení svätého Ignáca Priančaninova a zdá sa nám podarí dokončiť kapitolu, ktorá hovorí o škodlivosti čítania zlých kníh alebo heretických kníh. A ako som sa aj minule rozprávali, že teraz je svätý Ignác Priančaninov hovoril o knihách, ale v súčasnosti to skutočne môžeme rozšíriť na všetky tie možné mass media, či už nielen na knihy, ale aj na televíziu alebo internet. Pretože z každej strany sa nás na nás dolíhajú proste informácie, ktoré nám prinášajú nejakú múdrosť alebo chcú nás získať pre nejaký smer života. Svätý Ignác Priančaninov pokračuje ďalším odstavcom pre tých, ktorí majú knihu, sme na strane 69. a hovorí, že pozemská múdrosť je vojnou proti Bohu. Nechce ani sa nemôže podriadiť Božiemu zákonu. Od samého začiatku to tak bolo a tak to aj ostane do konca. Kým sa nebesia s rachotom nepominú, živly sa páľavou rozplynú, aj zem i diela, ktoré sú na nej. A myslím, že slova svätého apoštola Petra. A myslím si, že to tak trošku vystihuje a ponúka nám takú optiku, ako sa pozerať na celý svet. Doslova nás nutí týmito slovami, aby sme si neustále uvedomovali, že žijeme v padnutom svete. Že žijeme vo svete, ktorý je poznačený tým pádom, ktorý sa odohral na začiatku. A preto máme pristupovať k tomu, čo svet ponúka, s veľkou dávkou podozrievavosti. Tam spomínam svätého Makária Veľkého, ktorý hovoril, že čo spravil, spôsobil hriech, že ho oraboval, že človeka oraboval o jeho prirodzenosť, mysel a vôľu a nahradil ich svojou zdeformovanou karikatúrou. A navyše pevne vložil do srdca človeka vieru, že táto deformácia je úplne prirodzeným stavom človeka. Veľmi pekne to charakterizoval, pretože sami máme túto skúsenosť, keď rozprávame s mnohými ľuďmi a vidíme, že žijú, alebo to, čo rozprávajú, prezradza určitý klam, ktorému uverili a podľa neho žijú. A tiež vnímame neschopnosť vyviesť ich z tohto klamu. Dokonca aj keď sa pokúšame, tak vnímame, že jednoducho to neprijímajú. Nie sú schopní sa tak otvoriť, aby uznali tie svoje myšlenkové konštrukcie za chybné a nesprávne. Je to niečo, čo je tak bežné vo svete a jednoducho
nedá sa to nejakým ani zákonom proste vyničiť. Však mnohé vlády sa pokúšajú dávať nejaké aj zákony na dezinformácie alebo na klamstva, ktoré sa šíria. Ale toto nepomôže, pretože táto záležitosť sa nedá vykoreniť nejakým prikázaním, nejakým zákonom. Tá schopnosť vnímať pravdu prichádza s našim duchovným rastom. Čím viacej človek sa otvára pre Boha, čím viacej rastie smerom k Bohu, a teraz myslím pod tým rastom skutočne tú asketickú námahu, ktorou vedome pokorujeme svoje vášne a snažíme sa o konanie všetkého, čo sa páči Bohu. Odtiaľ prichádza nie, že by naša schopnosť nejak vnímať veci lepšie, ale ako hovoria svätí otcovia, je to, že vtedy sa otvárame pre poznanie, ktoré prichádza zhora. A keď vlastníme, keď to poznanie, ktoré prijímame ako darom, len preto, že naše očistené srdce bolo schopné prijať tento dar, prijať toto poznanie, tak potom, tak vtedy dokážeme vycítiť a vnímať, čo je pravdivé. Je to niečo, čo je niekedy ťažko vysvetliť nejakou logikou alebo nejakým hnutím alebo chodom našej mysle, ale najlepším takým príkladom je, že chodci niecelkom to vystihuje, že je to ako keby sme mali ten šiestý zmysel, že dokážeme zavoňať, čo je nesprávne. A niekedy aj bez toho, aby sme vedeli identifikovať alebo vysvetliť, prečo je to nesprávne. Mnohokrát nedokážeme nejak poukázať na alebo zargumentovať, že prečo máme takýto názor. Jednoducho naša duša dokáže cítiť nepravdu a lož. A to je ten znak toho poznania, ktoré prichádza zhora. Že človek dostáva, alebo duša dostáva tú citlivosť na to, aby intuitívne priam rozpoznala to, čo môže byť pre ňu škodlivé. Pozemská múdrosť je vojnou proti Bohu, hovorí Ignác Briančaninov. A to by nás malo viesť k tomu postoju, ako sa otvárame, ako prijímame tie impulzy, ktoré zvonku prichádzajú. Mala by tam byť určite dávka podozrievavosti. Ale na druhej strane toto poznanie malo by spôsobiť tiež to, že vyhlasíme určitú dávku nedôvery aj k sebe samým. Pretože nech sa už nachádzame na akomkoľvek stupe duchovného života, vždy musíme pamätať na to, že v predchádzajúcich rokoch života sme nasiakli mnohými obrazmi, ktoré prichádzajú cez naše zmysly, že mnoho informácií alebo tých podnetov zvonku prišlo a tie sú v nás prítomné. A mnohokrát vystupujú v čase, kedy máme robiť nejaké rozhodnutie, kedy naša mysl spracúva nejaké hnutie. Vtedy mnohé z týchto impulzov, ktoré driemali kdesi v našej pamäti, vystúpia na podporu nesprávneho uzáveru, nesprávneho pohľadu, nesprávneho riešenia. Preto určitá nedôvera voči vlastným myšlienkam
Rovnako tak ako nedôvera voči impulsom, ktoré prichádzajú zvonku, je niečo, čo má mať pevné miesto v našom živote. Keď svätý Jan Kasian, on napísal tú už klasickú, teda príručku duchovného života, ktorá sa nazýva Konferencie, napísal ju na základe žiadosti biskupa Galícii, myslím. Galii, proste vo Francúzsku súčasnom. Svätý Jan Kasian sa vrátil z Egypta, kde strávil nejak vyše 10 rokov. Bol učeníkom rôznych starcov a naučil sa tam, ako žiť mnišský život. A keď sa vrátil naspäť do Európy, tak ho biskup poprosil, aby spísal pravidlá pre mníchov a nejaký návod, proste, ako žiť duchovný život. A Kasian to urobil a potom po celé stáročia jeho takýha konferencie bola príručkou duchovného života pre celý západ. A až do takého 12. 13. storočia, kde potom už to bolo to posunuté trošku do úzadia. A on v tých konferenciách, ktoré je rozsiahle dielo, hneď, kde si na začiatku veľmi zdôrazňuje, že veľmi dôležitou aktivitou je nadobudnutie na začiatku duchovného života schopnosť rozlišovať. A teraz to rozlišovanie, on sa meriava na veci, ktoré prichádzajú zvonku, a rozlišovanie predovšetkým to, čo prichádza znútra z našej duše. Čiže rozlišovanie myšlienok, skúmanie myšlienok, súdenie myšlienok. A hovorí, že toto je jeden z hlavných fundamentov, základov pre rast v duchovnom živote. Lebo ak nedokážeme správne rozlišovať a posudzovať svoje myšlienky, tak a veci, ktoré prichádzajú zvonku, tak budeme mnohokrát ovplyvnení klamom, lžou. A nie je to až také jednoduché, pretože ak si sami zvážime alebo pripomenieme niektoré situácie, kedy sme v mysli zápasili o nejaké rozhodnutie, hoci celkom jednoduché, a museli sme niekedy aj vnímať, že to, čo chcem vykonať, je proti evanjeliu, je to nesprávne, je to klam, alebo je to dokonca hriech. Ale ako ťažko bolo tú myšlienku úplne odsúdiť a kde si vyhnať. Už len pripustiť to, že sa mýlim, alebo že tam to moje hnutie alebo tá myšlienka niečo uskutočniť je myšlienkou, ktorá je nesprávnou a pošpinenou hriechom. Je to veľmi ťažké. Už len toto si pripustiť, nie potom ešte to zavrhnúť. Takže neviem, ja by som tu na skončil s tým, no chce niekto niečo dodať alebo povedať pre tých, ktorí sú za noví, že vždy môžete vstúpiť do svojho otázkou alebo komentárom, zdvihnete v reakciách, kliknite tú možnosť raise hand, zdvihnúť ruku, a ja by som vás potom vyzval zapnúť mikrofón. Dobre, ak nie, môžeme ísť ďalej potom. Svätý Ignác Briančino pokračuje. Svätá cirkev dovoluje čítať knihy heretikov iba tým, ktorých myšlienky a srdcia boli uzdravené a osvietené Svätým Duchom. Pretože takíto ľudia môžu vždy rozlíšiť medzi skutočným dobrom a zlom, ktoré predstiera, že je dobrom a nosí masku dobra.
najväčší Boží spravodliví, ktorí poznali všeobecnú chorobu ľudstva, obávali sa pekla herezie a falošnosti. A tak so všetkou pozornosťou utiekali od rozhovorov s ľuďmi, ktorí boli infikovaní falošným učením a čítaním heretických kníh. Vidiac pád najvzdelanejších ľudí do herezie, vrátane Origena, Ária, veľkého rečníka Nestoria a mnohých iných múdrých mužov tohto sveta, ktorí zahynuli z prílišnej sebaistoty a marnomyselnosti, otcovia hľadali spásu a našli ju v úteku od falošného učenia v úplnej poslušnosti cirkvi. Dáva nám v týchto dvoch odstavcoch veľmi dobrú radu. A je vždy bezpečné pre nás, ak si skutočne zvolíme to, čo je osvedčené, čo je správne. Je taká zaujímavá skúsenosť, ktorú vnímam, ktorú ja som zažil, teda v mojom prípade, a potom, ale to vnímam aj vlastne, syn prešiel rovnakým vývojom a rovnako nejak prirodzene sa zameriaľ alebo začína sa správať, alebo správa sa, ale aj mnohí iní ľudí, že všetci máme radi knihy a ja som patril medzi tých nejakých tak knihomolov, že proste, že čítanie bolo pre mňa vždy takým veľkým koníčkom. Ale keď som natrafil a nadobudol som teda nejakú tú lásku alebo takú zväčšujúci sa záujem k Svätým Otcom, tak zrazu vnímam to, ako sa ten môj záujem o knihy zúžuje kdesi iba na to, čo títo svätí napísali. A si uvedomujem jednu vec, že to, čo nám ponúkajú také obrovské bohatstvo a je tak rozsiahle a obrovské, že som si istý, že môj celý život, aj keby som mal žiť od začiatku, nebude stačiť na to, aby som prečítal a nejakým spôsobom uvažoval alebo prežil to, čo oni nám ponúkajú. To najlepšie patrí všetkým a my by sme mali skutočne sa vzhľadom stúžby alebo stúžby po spásu našej duše by sme mali sa zamerať na to, čo je to najlepšie. Je veľa vecí, ktoré sa uchádzajú našu pozornosť, čo sa týka aj náboženskej literatúry alebo programov, ale je to tak veľa, že skutočne by sme sa mali zamerať na to, čo je to najlepšie. A učenie svätých je to, čo je potvrdené, osvedčené, čo je plné múdrosti, ktorá vyviera nie z nejakého akademického premýšľania a špekulovania, ale vychádza z osobnej skúsenosti tých svätých alebo skúsenosti mnohých svätých, ktoré boli shrnuté do nejakého diela. A to isté vidím, že kto nastúpil na tú cestu štúdia týchto svätých otcov, má podobnú skúsenosť, ak si mi rozprával, že jednoducho sa mu aj čo mu podarovali knihy, alebo tak sa mu vršia knihy, ktoré by azda mal čítať, ale hovorí, nemá na ne čas, pretože keď už má čas a sa rozhoduje, čo čítať, tak vždy radšej siahne
po tých svätých, ktorí učia duchovnému životu. A toto vidím aj podobná skúsenosť bola zdieľaná aj medzi ľuďmi, ktorí sa zúčastňujú týchto našich stretnutí už po niekoľko rokov tu na farnosti. Ako náhle niekomu zachutí tá pravda, ktorú nám svätí otcovia ponúkajú, tak dáva nabokom to, čo je menej hodnotné. A nehovorím zle, hovorím, že menej hodnotné. Ale to, čo je zlé už, tak toto už ide úplne bokom. Ono stojí za to si v sebe pestovať i takýto návyk, pretože to najcennejšie, čo máme, je naša duša. A to, čo je najdôležitejšie pre nás, je spasa našich duší. A čas je krátky. Náš život je skutočne mihnutím len v tomto svete. A preto nie je správne, ak by sme tento svoj život zahlcovali prijímaním alebo marnením času, štúdium alebo čítaním braku. Hej. Ale k tomu je potrebné si vytvoriť ten správny návyk a na správne čítanie. K tomu, čo ešte rozprával tu na... Tam možno k tomu príde takú nejakú... také nejaké praktický návod je to, že hovorí, že otcovia hľadali spásu a našli v úteku od falošného učenia úplnej poslušnosti cirkvi. A jedna z tých podôb toho úteku môže byť aj to, že utečieme od rozhovorov, ktoré sú neplodné a ktoré neprinášajú ovocie. Ja tam uvádzam v knižke, že takú vlastnú skúsenosť, keď som bol v stredoškolách, tak tam bola jedna, a dodnes si to pamätám, a bolo to veľké poučenie pre mňa, a bola jedna diskusia o jednej pravde viery a môj oponent, môj spolužiak nejakým spôsobom hovoril nepravdu a som začal oponovať. A bola z toho taká prudká výmena názorov. Jednoznačne som to vyhral. To nebolo ťažké to vyhrať, tú diskusiu. Ale nemal som z toho dobrý pocit. Ja som to vyhral, ale jeho som nezískal. Vyhral som, ale jeho som nepresvedčil. Ja som ho teda udúpal argumentmi a doslova možno, že aj ponížil tým pádom svojimi argumentmi, že musel uznať, že mal pravdu, ale jednoducho ja som ho nezískal pre Krista. Ja som si to obránil tú pravdu, ale celom bolo to, že ja som vlastne opustil pravdu Evanjelia. Pretože tým som ho tak trošku aj ponížil pred ostatnými. Myslím, že cítite, čo asi chcem povedať, že láska k tomu, alebo útek od takých prázdnych diskusí, kedy vieme, že ten druhý skutočne nie je hľadačom pravdy. Je lepšie utiecť a nevstúpiť do tej diskusie, pretože ak to urobíme, potom veľmi ľahko sa stáva, že stratíme svoju koncentráciu na Boha a celkom určite sa do tej diskusie vmiešajú aj nejaké naše vášne, ktoré sa prejavia. A to nie je znakom toho, že milujeme Boha.
Oznakom milovania Boha je, keď plním jeho prikázania. Ak moja diskusia spôsobí to, že ja budem neláskavý určitým spôsobom voči svojmu blížnemu, tak je to otec David Abernethy, on je veľký znalec učenia svätých otcov a podľa mňa taký jeden z najväčších učiteľov duchovného života tu na Spojených štátoch. On raz rozprával, že išiel do Starbucks, zašiel na kávu tam a bol oblečený v kňazskom civile. A tam si ho všimol jeden muž, ktorý prišiel k nemu, sa predstavil, že on je kazateľom nejakej cirkvi a snažil sa iniciovať debatu. A otec Dávid, on hovoril, že tak ten začiatok bol taký, ako keby ten človek bol hľadajúci niečo. Tak sa aj pozastavil, aj reagoval na pár tých úvodných otázok. Ale hovorí, že veľmi rýchlo si uvedomil, že ten človek nemá záujem o pravdu. Ten kazateľ iba chcel vyvolať pozornosť na verejnosti a čo chcel dosiahnuť, bolo doslova ponížiť katolického kňaza na verejnosti s tým, že by mu dokázal, že on má pravdu a nie ten katolický kňaz v určitých otázkach. Tak hovoril, otec David hovoril, že keď som si uvedomil, že ktorým smerom to ide, ja som sa tam iba usmial, otočil som sa, pozdravil a som odišiel preč. A on hovorí, možno, že tí, ktorí boli toho svedkami, to vnímali ako nejakú slabosť. Ale on hovorí, že radšej znesiem nejaké obvinenie z toho, že ja som zbabelec, než by som mal spôsobiť škandál. Nejakou vášnivou argumentáciou. Myslím, že všetci máme takú skúsenosť, že sú ľudia, ktorí chcú nás zaťahnuť do podobných diskusí alebo do nejakej argumentácie, len aby sami nejak vynikli a toto by sme im nemali dovoliť. Pretože tým sa pozbudzuje ich ten vášnivý, ich tá tužba po nejakej marnomyselnosti a po obhájení nepravdy. Vždy je lepšie sa tomuto vyhnúť. Keď sa tomu vyhneme, môže, je to niekedy také pokorujúce, ale celkom určite tým nastane menej zla. Dobre. Poďme ďalej. Duchom naplnení svätí otcovia a učitelia cirkvi čítali diela rúhajúcich sa heretikov, pretože boli prinútení tak urobiť kvôli potrebám celého kresťanského sveta. Svojimi mocnými duchom naplnenými slovami odsúdili nepravdy heres, ktoré sa maskovali ako sväté a zbožné učenie a odhalili ich skryté nebezpečenstvo všetkým deťom cirkvi. Povedz mi, ako je možné dovoliť si čítať hoci len jednu takúto knihu, keď každá kniha, ktorú čítaš, ťa vedie kam chce a núti ťa súhlasiť so všetkým, čo obsahuje a odmietnúť všetko, čo chce, aby si odmietol. Znovu sa vracia k tej téme pozornosti a určitej nedôvere
v naše schopnosti. A aj v tom druhom odstavci, keď nám hovorí, že každá kniha, ktorú čítame, nás vedie, kam tá kniha chce a nutí nás súhlasiť so všetkým, čo obsahuje, je na tom veľa pravdy. A všetko, čo prijímame, nás určitým spôsobom ovplyvňuje a preto my by sme mali si dať pozor, čo čítame alebo prijímame cez mass media. A dokonca aj keď už sa teraz veľmi často objavujú aj hlasy zo sekulárneho sveta, ktoré hovoria, že ten masmediálny tlak je už pre mňa neúnosný a dokonca volajú po správnej masmediálnej výchove detí, lebo vnímajú to, že ten tlak alebo to, ten prúd informácií a podnetov spôsobuje veľa škody v tom detskom myslení. Ak toto je už časťou tej modernej psychológie alebo pedagogiky, tak je iba to potvrdením toho silného vplyvu, ktoré tie mass media na nás majú. Dobre. Svätý Ignác pokračuje. Môj priateľ, nebuď dotknutý môjim varovaním, ktoré bolo inšpirované túžbou po tvojom skutočnom dobre. Či otec, matka alebo láskavý učiteľ sa neobávajú o nevidné a neskúsené dieťa, ktoré chce mať slobodu, vojsť do každej izby v dome a dokonca i tam, kde sa na jednom mieste nachádza jedlo i jed. Smrť duše je horšia než smrť tela. Mŕtve telo vstane znova a smrť tela často ústí do života pre dušu. Na druhej strane duša zabitá zlom je obeťou večnej smrti. Duša môže byť usmrtená jednou rúhačskou myšlienkou. Dokonca aj vtedy, ak je nepatrná. Lebo príde čas, varuje svätý apoštol Pavol, keď neznesú zdravé učenie, ale nazháňajú si učiteľov podľa svojich chúťok, aby im šteklili uši. Odvrátia sluch od pravdy a obrátia sa k bajkám. Svätý Ignác s Briančaninou znovu a je vidieť, že ako keby v každom tom jednom odstavci bola tá naliehavosť, s ktorou nás chce priviesť k správnemu rozlišovaniu a určite takej túžbe po vyhnúť sa všetkému, čo môže poškodiť našej duši. Hovorí, duša môže byť usmrtená jednou rúhačskou myšlienkou. Dokonca aj vtedy, ak je nepatrná. Tá múdrosť pri rozlišovaní prichádza s určitou pokorou, keď ja si prestanem namýšľať, že mám schopnosť a som dostatočne silný na to, aby som zvládol i tie negatívne impulzy, ktoré prichádzajú zvonku. Prílišná seba dôvera spôsobuje to, že strácam ostražitosť a mnohokrát siaham a otváram sa aj pre tie vplyvy, ktoré sú veľmi škodlivé. Pokračuje ďalej. Nedaj sa oklamať oslnivým titulom knihy, ktorá sľubuje kresťanskú dokonalosť niekomu, kto ešte môže jesť iba jedlo nemluvňat. Nedaj sa oklamať nádhernou väzbou alebo svietivými obrázkami alebo údajnou svetosťou autora, dokazovanou zázrakmi, ktoré sám vytrubuje.
Falošné učenie sa nezastavuje pred žiadnou lžou, žiadnym výmyslom, aby dalo svojim bajkám náznak pravovernosti, čo ho robí viac efektívnym v otrávení duše. Falošné učenie je v podstate lžou. Autor bol už oklamaný pred čitateľom. Silné varovanie, ktoré zaznieva na konci tejto kapitoly, ak si uvážime, že akú energiu a naliehavosť vložil svätý Ignác Brjančínov do týchto slov, do týchto odstavcov, ktoré sme počuli, tak si musíme uvedomiť, že vnímal nebezpečenstvo už vo svojej dobe, 200 rokov dozadu, keď knihy boli v úvodzovkách luxusom, ako vnímal ich nebezpečenstvo. Čo by povedal nám v dnešnej dobe? Aký by bol možno až otrasený? A vidíme, že jeho slova, jeho varovanie je aktuálne pre dnešnú dobu, veľmi, veľmi silno aktuálne, pretože znovu budem teraz hovoriť viacej zo svojej vlastnej skúsenosti tu, nemôžem poukázať na niektoré veci zo Slovenska, nie som si toho nejak vedomia, nech sa zapasovať za niekoho znalca, ale keď sme tu prišli, tak človek sa snažil tu spoznať tak trošku tú kultúru, čo tu tú kultúru hýbe, hlavne tej náboženskej oblasti. A tak som si pozeral párkrát v začiatku aj tých televíznych evangelizátorov, ktorí ohlasovali evangelium a mali obrovský úspech, a snažil som sa pochopiť, prečo majú ten úspech. A bol som trošku taký šokovaný, keď ten ich program sa podobal takej jednej veľkej show. Hudba, aranžmán, proste ako ľudia pristupovali, a hlavne potom to ohlasovanie akože evanjelia bolo niečo, čo bolo veľmi príjemné. Ale nebolo to ohlasovaním evanjelia. Jednoducho bolo to používanie takých slov a takých textov, ktoré lahodili srdcu človeka, mysli človeka. Ako neustále presvedčanie to, že aký je ten poslucháč veľký, aký je schopný, ako je milovaný Bohom a aký je úžasný, aké veľké dary má. A predovšetkým, že ako ľahko je vstúpiť do života s Kristom, bolo pre mňa až, ja som si hovoril, že kto ti môže na to naletieť? A potom prišiel pohľad cez kameru na obrazovke, že ten človek sa prihováral. Množstvo ľudí zhromaždených v nejakej veľkej hale, možno ich tam bolo tisíce a tisíce ľudí. Ja som sa pýtal potom sám seba, že ak je tu taký pretlak takýchto ohlasovateľov evanjelia, ktorí predávajú evanjelium, alebo evanjelium, predávajú svoju pravdu v takom sladkom a pozlatenom obale, že ako máme my šancu, keď ohlasujeme Krista ukrižovaného, keď ohlasujeme to, že ak chceš sa stať dokonalým, tak cenou bude veľa utrpenia, pretože budeš musieť poraziť seba samého. Tu nám máme v Akron, čo je iba asi také 3 míle od nás, od takých 5 kilometrov je centrum už, alebo už viacej trošku, ale blízko. Tam je, sa volá to The Chapel,
ako kaplnka. Lenže to je obrovská budova, kde je, ktorá slúži na bohoslužby. A je to cirkev, ktorá ťažko ju niekde zaradiť do nejakého, je to nejaká protestantská kože, ale nie, je to taká samostatná jednotka. Ja som sa rozprával s tým človekom, ktorý tam bol a slúžil v tej cirkvi určitým spôsobom v týme, v tom evangelizačnom. A už sa vrátil naspäť ku katolíkom, ale on hovoril mi zaujímavú vec, hovoril, že táto cirkev, a chodia tam tisíc a tisíc ľudí, každých 6 rokov platí okolo 60 000 dolárov na prieskum. A ten prieskum spočíva v tom, že okruhu tých 10 až 15 mil ľudia, ktorí bývajú, tak ten prieskum sa zameriava na nich a oni hľadajú, že aké je vekové zloženie, čo tých ľudí zaujíma, či majú deti a tak ďalej. A na základe tohto výskumu tá spoločnosť, ktorá to robí, im dáva návrhy, ako zmeniť hudbu, ktorú používajú pri bohoslužbách, na aké posolstvo sa majú zamerať, čo lahodí mysleniu týchto ľudí. A ten človek mi povedal, že toto by si mal aj spraviť aj ty, lebo potom, keď prispôsobíš proste i svoje komílie tomuto, tak zasiahneš a osloviš viacej ľudí. A povedal mi ešte jednu zaujímavú vec, že oni to musia robiť. Že musia investovať skutočne také veľké peniaze, pretože hovorí, že členstvo v ich tej kongregácii, ale to je skúsenosť všetkých podobných kongregácií, že členstvo ľudí je do 6 rokov. Po 6 rokoch sú ľudia už tak tým unavení, že idú hľadajú niečo iné, čo by viacej nejak ich vzbudilo ich nadšenie, motivovalo lepšie, kde by sa dobre cítili. Takže po 6 rokoch oni musia obmieniať všetko, čo robia. Celý štýl to ohlasovanie Vanília, hudby, ako používajú. Hovorí, že my máme každých 6 rokov, je tam nová kapela, ktorá hraje. Ale všetko je zamerané a pre mňa to bolo úplne nepochopiteľné, že to nie je ani nejaká cirkev, ale nejaké spoločenstvo, je to, možno na začiatku bol dobrý záujem, ale je to doslova ako nejaký podnik, ktorý sa zameriava veľmi rafinovaným spôsobom na uľahodenie citov poslucháčov, aby si ich prilákali. A toto sa deje nielen v týchto spoločenstvách, ktorých tu je hromada, veď my máme Barberton, čo je, že je tu 24 000 obyvateľov má Barberton a máme tu 34 cirkvi. 34 cirkvi rôznych. A je to priam, a každá cirkev proste nejakým spôsobom sa snaží osloviť tých, ktorí sú hľadajúci. A je to robené mnohých tých, čo nie sú katolické a cirkvi, je to robené útokom na emócie človeka. Bohužiaľ, tu na našou skúsenosťou je aj to, že aj vidiac túto taktiku týchto spoločenstiev, týchto, nech sa nazývať cirkvi, ale týchto spoločenstiev ľudí,
Mnohokrát sa aj katolické farnosti nejak sa snažia napodobniť túto taktiku a snažia sa vychádzať tak v ústretí človeku, že sa mnohokrát pritom zriedzuje to posolstvo evanjelia. Ja vám to dovolím, pretože je to teraz taká, myslím, že v modernom svete taká trošku moda, že príliš sme opustili tú pravdu o nás samých, o tom, ako my môžeme poraziť svoje vášne, ako môžeme poraziť, ako môžeme rásť v čnostiach. Sme opustili tú múdrosť, ktorá sa nadobudla v cirkvi počas dlhých stáročí a usilujeme sa o nejakú skratku, že zbudením emócie nadobudneme nejaký príjemný vnútorný stav, ktorý prehlasujeme za intimný vzťah s Kristom. A žijeme v klame. A mnohokrát sa stáva aj to, že sa obávame povedať niečo, čo je pravdou len preto, lebo si myslíme, že to by mohlo niekoho odradiť od prijatia Krista. A mnohokrát sa aj tie evangelizačné programy budujú na takejto taktike. Nie ani tak priniesť pravdu o človeku, o Bohu, ako skrze emóciu osloviť a pritiahnuť človeka. A pritom si neuvedomujeme, že táto emócia je iba dočasná. Za 13 rokov tu na Barbertone, čo som, lebo tu je to veľmi citeľné, sa tu vystredol možno takých 30-40 ľudí, ktorí zašli na liturgiu a boli veľmi oslovení. Boli oslovení liturgiou, boli oslovení spoločenstvom, ktoré tu na našli. A boli tak nadšení, že sa stali členmi a hovorili, že oni chcú byť grécko-katolíci. Mnohí z týchto vydržali rok, dva. Vydržali tu nabyť vo farnosti, dokiaľ ich držala emócia, že nejaké nadšenie, ktoré zažili. Ako náhle tá emócia pominula, vlastne duchovný život je o tom takom trpezlivom kráčaní s Kristom a udržaní prikázaní, keď to odsnelo, že už si navykli i na to spoločenstvo, i na liturgiu, i na tú spiritualitu, a keď zistili, že im to už nedáva tú dávku emócie, ktorú mali na začiatku, tak išli ďalej, išli hľadať niečo iné. Už teraz, najprv som z toho bol taký rozčarovaný, lebo vždy to bolo pre mňa také smutné, že človek niekoho stráca. Ale už teraz, už som sa naučil rozpoznávať, že kto prichádza vstúpiť do farnosti len preto, lebo bol nejakým spôsobom oslovený a má z toho dobrý pocit, a kto prichádza skutočne preto, aby rastol v Kristovi, v živote v Kristovi. Ak sa niečo stavia na emócii, to rýchlo vyprchá. To rýchlo vyprchá. Ale i my sme tu robili takéto veci, že
ktoré mali slúžiť na takéto emočné zasiahnutie človeka. Mali sme tu po mnoho rokov ekumenické koncerty, ktoré mnoho zborov istých nekatolických spoločenstiev prišla. Bol to raz do roka taká veľká udalosť. Konali sme všelijaké aktivity, ktoré mali nejakým spôsobom osloviť ľudí. Aj tých ľudí, ktorých som spomínal, tí aj prišli, boli oslovení týmto. Ale bolo vidieť, že ani naši ľudia nerastú v skutočnosti týmito aktivitami a dokonca ani tí, ktorí boli tým oslovení zvonku, ale prišli k nám na chvíľku, ani pre nich to nebolo ten správny impuls. Čo najviac nám pomohlo v evangelizácii a v skutočnom raste, bolo to, keď sme zavrhli tieto aktivity, keď sme ich opustili a keď sme sa sústredili skutočne na štúdium tých učenia svätých otcov a keď sme sa sústredili na to, aby sme to radikálnejšie zavádzali do života. Toto bolo niečo, čo začalo oveľa viacej ľudí priťahovať. A keď som spomínal, že sme na začiatku, že ešte sme pred nahrávaním, že tento rok vyše 50 nových ľudí vstúpilo do farnosti, tak môžem povedať, že takmer 95% sú to ľudia, ktorí úprimne sa snažia s celou silou o svetosť. Nestúplý počet spovedí stúpol môže o takých 500%. A je vidieť tú snahu. A je lepšie, netreba sa báť, by som povedal, keď aj sa dotýkame druhých, ponúknuť im tú úzkú cestu, tú úzkú bránu, o ktorej hovorí Kristus, a kráčať po nej a pozvať ku kráčaniu k nej. Myslím, že tí, ktorí skutočne hľadajú Boha, títo iba ocenia a pridajú sa k nám. Tí, ktorí hľadajú nejaké dočasné potešenia, nejakú emóciu. Ty sa k nám nepridajú, ale ty by nás aj tak počase opustili. Lebo emócie sú prchavé. V čete prišla otázka, že v čom spočíva intimný vzťah s Bohom podľa svätých otcov. Svätí otcovia hovoria to o tomto keď hovoria o intimnom vzťahu s Kristom, s Bohom, o živote v Kristovi. Oni hovoria, že toto prichádza vtedy, keď rastieme v očisťovaní srdca a mysle. To znamená, že v miere, v akej sa zbavujeme vášni, teda zlých návykov, alebo tých siedmých hlavných hriechov, smrteľných hriechov a ich potomkov, teda tých ratolestí, alebo tých 8 vašich myšlienok a všetkých tých odnoží, ktoré sú, pokiaľ my toto v sebe porážame, tak tým pádom prechádzame určitým očisťovaním srdca a mysle. A toto je ten pohyb k tomu intimnému vzťahu s Bohom, že sa otvárame pre život Kristovi. Pamätajme, čo hovorí Kristus, že ten, kto ma bude milovať, bude dodržiavať moje prikázania a potom prídeme k nemu a budeme v ňom prebývať. Necitoval som to presne. On hovorí o tom pohybe zo smeru Boha, smerom k človeku. Človek, ktorý dodržiava Božie prikázania, preukazuje lásku k Bohu a k tomu Boh prichádza a urobí si v ňom príbytok. A toto svätí otcovia vnímajú ako ten intimný
vzťah s Bohom, vnímajú alebo hovoria o zjednotení s Bohom alebo v tom naraste v teózis. A intimný, a znovu sa vrátim k tomu tým emóciám, lebo s tým ako taký veľký problém v súčasnosti. Intimný vzťah s Bohom nie je to, keď ja mám nejaké melancholické, príjemné pocity, keď uvažujem o Bohu. Lebo tie môžem mať, aj keď som ešte plný vášne, som otrokom vášni. Ale to nie je ten vzťah s Bohom. To nie je to hnutie, keď ja počúvam nejakú dobrú muziku cirkevnú a ma to oslovuje, to ešte neznamená, že v tej chvíli mám vzťah s Bohom. Vzťah s Bohom, ten intimný, mám vtedy, keď ja porážam seba samého, keď hovorím nie hriechu, keď chcem rásť v čnostiach a keď porážam tie vášne v sebe, vtedy sa v skutočnosti vyprázdnim, ako keby som od seba, ten priestor je naplnený stále viac a viac Bohom. Tak nepriťažlivo som to povedal, nie? Ako to naše heslo, by som bol heslo katolíkov alebo pravoslávnych pre evangelizáciu, asi takéto. Že poďte k nám a trpte s nami. Hej, pretože kresťanstvo je proste sprevádzané, ten duchovný raz je sprevádzaný utrpením. Ak utrpenie chyba, niečo je veľmi, veľmi z neporiadku. Dobre, už máme len pár minút. Chce ešte niečo niekto v tých pár posledných minútach povedať? Zdieľať? Myslím, že sme aj dokončili kapitolu, chvála Bohu. A už začneme potom na budúce o evanjeliových prikázaniach. Prišla jedna taká poznámka z dielence ščet, ja to neviem čítať, ale predsa len sa zniela v tom taká otázka, čo s tou radosťou, ktorú máme mať. A znovu tá radosť sa od nej sa veľa rozpráva, že kresťania, katolíci, že my máme žiť v radosti. A toto nie je popreté v tom učení svätých otcov. Oni hovoria, samozrejme, a toto by malo byť našim cieľom. Lenže oni hovoria toto, že mali by sme rozlišovať, čo je radosť, ktorá je svetská a vychádza z nejakých emócií ešte neočisteného srdca a radosť, ktorá prichádza ako ovocie tej našej intimity s Bohom, kedy rastieme. To je radosť, ktorá sa nedá prehliadnúť. A je to vždy radosť, ktorá je tak zmiešaná s tým našim utrpením, ktoré zažívame pri naplňaní prikázaní, kedy doslova musíme poraziť svoje ego, svoju vlastnú vôľu. Že keď sa hovorí, že o kresťanovi, že je to radostný človek, tak je to pravda a musí to byť pravda. Len je nám skutočne potrebné rozlíšiť, spoznať tú pravú radosť. Lebo mnohokrát, keď hovoríme o radosti, mnohokrát sa ľudia majú na mysli, že my máme byť tí radosti tak, ako to svet chápe. A preto je to aj také niekedy, ja neviem, ja si nemôžem pomôcť, ale ak vidím kresťana nejakého, ktorý sa neustále proste usmieva ako mesiačik s tým, že to je ako výraz viery, tak mu neverím.
Aj, ako jednoducho nemôžem si pomôcť a zvyčajne sa nemýlim. Aj tak, my sme mali jednu pani, ktorá žiarila radosťou, pretože je kresťanko, prišla tu, bola tu asi pár mesiacov, ale v skutočnosti bola najväčšou heretičkou v kráme. Tak som sa potešil, že odišla. Aj, lebo uškodila. Takže je to... Ťažko je to takto vysvetliť. Tá radosť, správa radosť, ktorá vychádza z toho skutočného vzťahu s Bohom, tu rozpoznáme, keď príde. Ale pocítime, že nie sme schopní to odkomunikovať alebo vysvetliť druhým. Je to niečo, čo prichádza zhora. Že nie je to naša nejaká emócia. Pani Maria? Áno, ja len jednu skúsenosť som chcela povedať v súvislosti s čítaním kníh. A ja som mala veľmi rada, alebo mám kriminálky a tak ďalej. A v jedného takého obľúbeného autora a dostala som minulý rok, vlastne minulé sviatky na Vianoce knihu od neho, ďalšiu ako pokračovanie. A ja som sa tak na ňu pozerala a som vedela, že ja ju čítať už nebudem. Že proste nič. Nič, ale nebolo to nejaké vedomé alebo cielené, že teraz som začala študovať svätých otcov a čítať a som sa rozhodla vedomo, že nechcem. Proste to prišlo tak nejak prirodzene. Takže a neprečítala som ju doteraz a myslím si, že už ani neprečítam. Že proste, tak, len taká skúsenosť, že je to tak teda. A ďakujem. Ono je to tak, že tým, keď človek nejakým spôsobom rastie v tom duchovnom živote, tak celkom prirodzene bude strácať chuť pre veci, ktoré sú mu neosložné. Čím viac ochutnáva toho, čo je dôležitejšie, a ochutnáva nejakým spôsobom duša niečo, čo je vznešenejšie, tým nejak prirodzene, ako si robí dištanc od vecí, ktoré predtým obľubovala, alebo ktoré boli príjemné. Tu ešte prišla otázka, akú úlohu majú emócie v duchovnom živote. Máme ich nebrať vážne, mať postoj, že je to iba nejaká tá chemia v hlave. Emócie sú dôležité, majú miesto v duchovnom živote, ale tak ako sme počuli toho Makaria Veľkého, ktorý povedal, že čo hriech spôsobil, že on zdeformoval tú našu prirodzenosť, tak musíme byť veľmi opatrní voči tým, že čo je tá správna emócia. Keď som hovoril o tej radosti, že je taká radosť, ktorá je zo sveta a je radosť, ktorá prichádza skutočne z tohto vzťahu s Bohom, ale k tej radosti sa musíme nejakým spôsobom prepracovať. Emócie, mali by sme byť veľmi zdržanliví voči emóciám, pretože zvyčajne sprevádzajú nejakú našu vášeň alebo prejav vášne. Napríklad, budeme mať radi všetko to a všetko, alebo taká príjemná emócia bude sprevádzať všetko, čo nejakým spôsobom nás pokúša v našej marnomyselnosti. To znamená, že všetky veci, ktoré nejakým spôsobom burcujú naše ego a hovoria, aký sme my veľkí a úžasní, tieto veci bude sprevádzať dobrá emócia. Dobrá emócia sprevádza každú jednu vášeň, ktorá sa v nás nejakým spôsobom prebýva, nejakým spôsobom ozýva, snaží sa o našu pozornosť. Preto veľmi, veľmi by sme mali tieto emócie skúmať. Hej. Nechcem, lebo budeme postupne aj, ako pôjdeme, tak vlastne sa to bude odkrývať tie detaily toho duchovného života, ale aj s ohľadom na tie emócie alebo
mnohé veci sa stanú jasnejšími. Nie je to tak, aj keď som veľmi vyjadril sa kriticky, emócie sú dôležitou časťou duchovného života, ale musíme rozlišiť, ktoré sú tie správne. A náš život by zase nemal byť smerovaný emóciami. Lebo ak si zobrieme, že ak my podľahneme nejakému takému návyku, že náš život, zvlášť duchovný život, bude určovaný emóciami, tak proste potom nezvládneme tie časy skúšok, kedy Boh nás dokonca tak necháva prejsť cez ako keby púšť, len aby nás očistil, aby sme vzrásli vo viere, nádeji a v láske a v dodržiavaní prikázaní. Ak my máme to nastavenie, že riadiť sa tým tlakom emócií, tak nezvládneme ten prechod cez tú púšť do zasľúbenej zeme. Na to si treba dávať pozor. Dobre, už sme to trošku natiahli. Tak túto asi pre dnešok ukončíme. Prijmite požehnanie. Požehnanie Pánovo, nech na vás jeho milosť a lásku teraz vždycky na veky vekov. Amen. Svätý Ignác Briančaninov, pros Boha za nás hriešných. Amen.